Takže dovolte mi tu na vás srdečne privítať. Som veľmi rád, že sme sa tu stretli aj toho roku a že vás je tu tak hojno. Vážené oslavenkyne, vážení oslavenci, milí hostia. Každoročne sa tu v sále kultúrneho domu v Drienici stretávame pri príležitosti oslav okrúhlych jubileí našich občanov. Je to tiež chvíľa, kedy sa tu môžeme všetci spoločne stretnúť, porozprávať sa, zaspomínať si na všetky vaše prežité chvíle. Je jeseň, obyčajné slovo, ktoré má mnoho významov. Jeseň v prírode znamená, že celá príroda zmenila svoj vzhľad, žiari pestrofarebnými farbami a pomaličky sa pripravuje na zimný spánok. Jeseň v živote človeka znamená, tiež zmenil svoj vzhľad, pribudlo niekoľko vrások, šedivých vlasov, ale najmä to, že by si mal v tomto období užívať plody svojej celoživotnej práce. Tak aj dnes sa tu stretávame spolu, aby sme si zaspomínali na plody vašej celoživotnej práce. Stretávame sa tu spolu, aby sme si zaspomínali na tie časy, ktoré vás hrejú pri srdci, kedy k vám bol osud priaznivý, kedy ste mali pocit obrovského šťastia a zadosťučinenia. Lebo práve tieto okamihy v živote stojí za to žiť. Dovoľte mi tiež zacitovať pani Oprah Winfrey: čím viac budete chváliť a oslavovať svoj život, tým viac bude váš život hoden oslavy. Využijeme ten čas, aby sme odozdali také prezentačné alebo darčeky pre jubilantov. Začneme najmladšíma. Dobre. Tak tohto roku sa 70 rokov dožíva Anna Karafová, Drienica 60. Tu je? Á, tu je. Ešte raz, pani Karafová, postavte sa, lebo pani poslanci vás nezaregistrovali, aby vás našli. Taký mladík, taká mladíčka, to sa musíte postaviť raz, dva, nie? Čak ste najmladšia tu, z tých jubilantov. Pani Verona Malcovská. To treba sa postaviť, lebo nie každý vás pozná. 70 rokov sa tohto roku dožíva pani Elena Šechna. A tam. Pani Šechna máme. A 70 rokov sa tiež dožíva pani Antonia Škovranová. Ste? To, že vy nám nejaký viecer, ja vás vidím stáť z verku, ale dole vás nevidza. Pani Antoniu Škovranovú sme mali a ide pani Olga Škovranová. Ste? Takže pani Olga Škovranová a tiež 70 rokov sa tohto roku dožíva pani Helena Vapnárová. Drienica 205. Ináč je zaujímavé, že ani jeden plod, nie? To bol silný ženský ročník, tak sa mi zdá. Tak mi povíte, zvyšťaná, co by sa vlastne robili na 18, keď plodu nebolo vo vašom ročníku? To sa môžete dať z inzej, do druhého lánu, jedna. Jaj, že zrujovalo, tu ste prišli, aha. No dobre, ale dze našlo si 70-tníci. 70-tníci. Jaj. No dobre, tak ideme trochu staršími. Že nie už batoľata, ale už trochu tu čo vedia chodiť teraz. 75 rokov sa tohto roku dožíva Pavol Stanek, Drienica 2. Ináč musím prezradiť, že je to vitálny stolnotenisový hráč
pravidelne nás solom tenise hneď vybíja ako to ďalej, tých náš mladších. Takže len veľa, veľa, veľa zdravia. 75 rokov sa dožíva tohto roku aj pán doktor Alexander Ernst. Teď sa ospravedlnil, pravil, že tu nebude, že má nejaké iné povinnosti. 75 rokov pani Helena Novická, Drienica 22. Tak. 75 rokov pani Olga Fechová. 75 rokov. Sa tohto roku dožíva pani Anna Mikitová. Tak. Deto, si sa postavili ste ešte, ale vy sa je troška nízka, vás ani nevidno. Vy musíte sa stanúť na stôl. Ideme na 80 ročník. Tohto roku 80-tníkov je tiež požehnanie. Chvála Bohu. Pán Vincent Sedlak, Drienica 24. Pani Anna Krajňáková, Drienica 30. Pani Anna Škovranová, Drienica 35. Nie je tu pani Škovranová? Není. Pani Anna Mačišáková, Drienica 92. A ďalší z vitálnych dôchodcov, pán Pavel Šimko. A 80 rokov sa tohto roku dožila tiež pani Terezia Novická, Drienica 170. Prechádzame zase k starším. 85 rokov tohto roku pani Margita Mačišáková, Drienica 25. Pani Anna Škovranová, Drienica 34. Je tu pani Anna Škovranová? Není. Pani Helena Sedláková, Drienica 159. Tu je pravočko. Krásneho jubilea 90 rokov, pani Anna Fedorková, Drienica 138. Tu je. Jasné, samozrejme, áno. Tak staráte sa o ňu pravidelne, tak musíte aj darčeko dozdať našom mene. Ďakujeme. A veľmi krásneho jubilea, 95 rokov, Anna Malcovská, Drienica 140. Takže toto boli tohtoroční okrúhli jubilanti občania našej obce Drienica. Oh.
Na zdravie. Ako som slúbil, ďalej. Dnes bola včera, oj, Haničko, dnes bola včera, ja ťa hľadal, nebolo ťa doma, ja ťa hľadal, nebolo ťa doma. Dobre, hej. Ďakujeme, to bolo všetko. No, potlesk, ešte len po skúške, po.